Lebo viem, že dneska má dojsť nová baba. Takže som čakala, že to bude ona, ale nič nepočujem. Majka je z bordelu, však jasné. Alebo z domu dôchodcov. Jak je? Dobre, ďakujem za opýtanie. No. Čauko. Joj, sa máš, že už nič neškoda. Tak ja už som si svoje vytrpela, ľudia. Ale pôjdem budúci rok na výšku. Japan, no, I'm from Slovakia. Na akú ideš? Na pravo. Dobre, Majka, ešte raz napíšeš nejakú debilinu, už ma to fakt nebaví, tak ťa bloknem. Lebo už si fakt trápna, alebo trápny, alebo čo si vôbec. Ty si ešte len vytrpíš, viem. Neviem, prečo som povedala, že som si vytrpela. Tak ale výška to už ja aspoň taký iný systém chápe, že tam nemusíš sedieť od 8 do 2. A takto. Yes, I'm tall. I'm inspired by thought. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Čauko. Dobre, Majka, hop. Teraz máš bločík, užívaj, papa. Tak, jaký to je dobré, škoda, že aj v reálnom živote si to nedá, že niekoho si viete zablokovať a... Ešte požrala. Hello. Ďakujem krásne. Ďakujem, počkajte, ja len rýchlo pozriem, to sa tu. No, I'm not. Thank you, have a good day too. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies are... No, pardon, som späť. Ľudia, inak budem veľmi rada, ak dáte follow na Instagrame. Čauko, Horví, čau, čau. Ríša tu nie je, Ríša nezvesný, neviem, čo sa s ten chlapec tvára. Ako sa máme, mám sa dobre, ďakujem krásne za opýtanie. Už som si zvykla, už to bude, o týždeň to bude mesiac, čo tu som, takže tak ľudia, inak to je môj Instagram, takže budem veľmi rada, ak dáte follow. Guys, here is my Instagram, so I will be so grateful if you give me follow, takže tu ľudia, môj Instagram. Slovakia. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't. I love in Slovakia. Hej, dávala som si kalsu masku včera. Aj vleček som si dávala. Akože masku som si dávala. Thank you. No čo nové pochval sa počúvam. Tak nič, no tak som tu v Turecku. Akože prvé začiatky boli trošku ťažšie, ale teraz som už fakt, že super, lebo som aj na apartmane s mojou kamarátkou zo Slovenska. Takže máme to úplne super a už som si akože zvykla, však už to 7 dní to bude týždeň, čo tu som a som tu do 27. septembra, takže už ten mesiac rýchlo behne. Áno, tak som si to dávala, však som si nedávala nič na to, normálne som si dávala ani kondicionér, dala som si to a nechala si to. Ja no, proste o 7 dní to bude mesiac, čo som tu. Trexik, ďakujem. What? No. Počkajte.
To čo mi to vyskakuje? To je crazy boring. Delete. To je jaký dobrý edit! Kámo! Je tu Nicki? To je mega ľudia. Milujem. Neviem, kde Ríšo bol tu, ale bol tu. Kedy to bol predčerom, alebo tak nejak. You'll be rich girl in USA, okay. I'm inspired by third. I don't really know what comes next. I'm just doing my best. No, zavolaj ho, normálne mu to pošli, že Ríšo Miguel sem. Ahoj Peťko, tak neľutujem, čo už. A už nemám v Turecku. Neviem čo, isto má zase tie jeho telefonáty klasické. Ahoj, ahoj. O ľudia o 17:15 pôjdem, dobre? Teda 16:15, lebo ja to o hodinu viac. Takže ľudia o 16:15 vášho času idem. Can I send? Please let me give you money, OK. Nejaké barány netreba, tebe treba do riti. Ešte akože tak nepoviem nie, keď niekto veľmi srdcervúco im ponúka peniaze, chce mi ich dať, tak som taká, že OK. Nebraním sa. Ahojte, ďakujem ti krásne. Nie, frér môj tu nie je. On rieši svoje veci. From Slovakia. Pokoj, no tak, že to není, že pokoj. Si na peniaze. Vyzerám tak. Reálne vyzerám tak, že by som bola s 9-ročným detkom len kvôli peniazom. Akože asi tak možno vyzerám, ale nie je to pravda. Si krásne, ďakujem. Takže tak. Vicky, dúfam, že bude edit mojich úžasných hlášok. Ďakujem za ružičku. Ja nemám rád peniaze. Wow. Jahej. Ale moje. Hello, ďakujem krásne. Katrin, čo si robila? Vieš čo, tak akože